Čaute všetci, môj nickname je Engray a v tomto videu sa spolu pozrieme na príbeh rodu Baelish, pôvodne prerozprávaný Peterom Baelishom a.k.a. Malíčkom. Dozviete sa, z akých pomerov pochádza táto postava a hlavne čo všetko viedlo k jeho vzostupu k moci. Takže poďme na to. Z východného pobrežia údolia vystupujú prsty do úzkeho mora. 4 kamenisté poloostrovy sužované dažďom a vetrom. Neúrodné pre všetko až na tie najodolnejšie buriny. Tam leží staroveký domov rodu Baelish. Náš rod začal s mojim pradedom, žoldnierom z Bravosu, ktorý prišiel do údolia na pozvanie rodu Corbray. Môj pradedo si získal postavenie potulného rytiera a dokonca sa mu podarilo získať kúsok zeme a pevnosť na najmenšom z prstov. Aj keď verím, že mu chýbal život potulného rytiera. Jediná vec horšia ako vlastnenie pustej zeme je fakt, že vlastníte len jej malú časť. Našťastie som tam ako dieťa nestrávil veľa času. Počas 5. Blackfire rebélie, lacné meno pre lacný dôvod, zatiaľ čo ostatní muži bojovali za kráľa, môj otec bojoval, aby sa spriatelil s Hosterom Talim, hlavou jedného z najstarších a najväčších rodov Západozemia. Vďaka heroickým činom môjho otca, Lord Tully súhlasil s mojou výchovou na hrade Riverrun spolu s jeho vlastnými deťmi. Dovtedy bola celým mojím svetom malá väž, hneď vedľa čajkami zamorenými kameňmi prstov. Ale keď som prvýkrát uvidel kamenné hradby Riverrunu stúpajúce nad Trojzubcom, vtedy som bol o mnoho ľahšie ohromený. Chlapec vo mne bol presvedčený, že na takom mieste musia žiť bohovia. Čoskoro som zistil opak. Syn Lorda Tullyho, Edmure, rýchlo zabezpečil, že som sa už nikdy v ich dome nezabudol. Pomenoval ma Malíček po mojom domove a nízkom vzraste. A táto prezývka bola dosť krutá na to, aby zotrvala. Jeho sestry, Lisa a Catelyn, si zo mňa spravili bábku v ich milostných hrách. Striedali si ma medzi sebou pre zábavu. Netreba hovoriť, že som radšej trávil čas s nimi ako s ich bratom. Ako sme stárli, hra sa začala meniť. Ako všetky hry. Lisa bola viac trúfalá a Catelyn viac hamblivá. Keď Lord Tully oznámil zásoby Catelyn so surovcom zo severu, ktorého predtým nikdy nestretla, uvedomil som si, že jej povinnosťou bolo prevážiť akékoľvek city, ktoré chovala ku mne. Ako hlupák som vyzval tohto Brandona Starka na súboj o jej ruku. On bol bojovník, ja som bol chlapec. Ak by Catelyn nezasiahla, zabil by ma a smial sa nad mojou mŕtvolou. Za moju opovážlivosť ma Lord Tully vyhnal z riečných krajov. Na tom nezáležalo. Už som sa všetkému naučil. Nebudem bojovať moje bitky s mečom, ale s dôvtipom, lebo tak sa mi môže rovnať iba málo mužov. No už vtedy mohol rod Baelish zaniknúť na kameňoch prstov. Bol som opäť chudobným lordom bez spojencov, bez vyhliadky na budúcnosť. Pri najlepšom by som sa oženil s dcérou priemerného obchodníka. No potom sa objavila príležitosť. Šialený kráľ popravil toho Brandona Starka a podnietil tak rebéliu. Moja stará priateľka Lisa Tully bola vydatá za Jona Arryna, lorda údolia, aby sa spečatila aliancia proti železnému trónu. To ju priviedlo opäť do mojej blízkosti. Rýchlo som využil našu bývalú náklonnosť a presvedčil som ju, aby ma nechala zvoliť za kontrolóra na colnici v najväčšom prístave údolia. Vojny pália zlato ako divoký oheň. Keď som 10-násobne zvýšil príjem prístavu, jej manžel si všimol tohto nízkeho lorda z prstov a keď nový kráľ Robert Baratheon potreboval strážcu pokladne, ktorý dokáže nájsť zlato tam, kde nikto iný, Lord Arryn poznal vhodného kandidáta. Raz rod Baelish nemal pozemky, meno ani zlato. Teraz máme celkom dosť zo všetkého. Na akú pozíciu sa vyšplhá ďalšia generácia? Nebuďme unáhlení. Ešte som neskončil. Ja pevne verím, že sa vám tento príbeh páčil. Ak áno, nezabudnite ho ohodnotiť palcom hore a odoberať môj YouTube kanál, aby ste neprišli o tie ďalšie. Ak chcete pokračovať sledovaním mojich videí, kliknutím na ikonku vľavo sa dostanete do príbehu rodu Tully a kliknutím na ikonku vpravo do prvej časti Veľkej vojny, čiže podcastu, ktorý vytváram spolu s Anekronom a Winstorom.
Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, do počutia, čaute.